Čaute, moje meno je Mandragora Ušata a ja vás vítam pri šrebovaní o 10 kľúčov na hru Dota 2. No, poďme vlastne súťažiacim, keďže som vložil do hry 10 kľúčov, prihlásilo sa vás 9 za niečo žrebovať, keďže každý od vás, teda každý z vás získa odo mňa túto hru. Takže získávajú Adam Pindiak, Humak, Humáč prachu, Nula de Monk, Hojhoj Tukanec, Andrej Užík, Mike Means, Prďusoveská, God Helioseská a Bubík JJ. No takže títo chlapci by sa mi mohli ozvať alebo poslať mi v správe svoj e-mail, kde ja im vlastne prostredníctvom Steamu cez ten e-mail vlastne odošlem, kde majú vlastne oni ten e-mail zaregistrovaný pod Steam, tak im vlastne na ten e-mail odošlem vlastne toto, túto, do tú dvojku. No, takže to je odo mňa všetko, ja sa majte pekne, čaute.